Predstavme si orchester. Ak si každý hudobník bude hrať svoju vlastnú pesničku, výsledok sa nedá počúvať. A presne tak je to aj s obcov. Aj ten najlepší orchester potrebuje schopného dirigenta. Nie preto, že by hudobníci nevedeli hrať, ale preto, aby všetci hrali jednu spoločnú skladbu. Pracoval som s množstvom skvelých ľudí. Každý mal svoj pohľad, svoje priority, aj svoje predstavy. Mojou úlohou bolo spojiť ich pre spoločný cieľ. Presne tak chcem pracovať aj pre našu lúku. Počúvať ľudí, spájať ich a posúvať spoločne našu lúku dopredu. Pretože naša lúka je len jedna.